V sobotu 10. septembra sa Holíč opäť niesol v znamení významného atletického podujatia. Konal sa tu už 24. ročník pretekov o veľkú cenu mesta Holíč. Súťaž bola v poradí tretím podujatím Cyrilometodského maratónu 2016, zaradená do seriálu podujatí Grand Prix Záhoria. Úlohy organizátorov sa zhostili AK Junior a mesto Holíč, ktoré podujatie finančne podporilo. Pred štartom hlavnej kategórie prišli účastníkov pozdraviť primátor Zdenko Čambal a senátor parlamentu Českej republiky Stanislav Juránek. Tohtoročné preteky sa tešili mimoriadnemu záujmu. Súťažiť prišlo rekordných 323 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky a Maďarska. Rekordný bol aj počet bežcov v detských a žiackých kategóriách, ktorých súťažilo dovedna 103 atletických nádejí. Z Holíčanov dosiahli medailové umiestnenia vo svojich kategóriách Simona Gorbatenková, Pavol Riečický, Gabriela Čáralová, Michal Kubica a Tomáš Vulgan. Najúspešnejším bol Peter Orgoň z AK Junior, ktorý sa stal víťazom dorasteneckej kategórie. Bravo, štartoval 24. ročník cyklometodského veľkej ceny mesta Holíč, zároveň tretí podľa cyklometodského maratónu v rámci nezúčastníkov. Na štarte sa zhromadilo celkom 223 pretekárov, ktorí vyzerali na tri trate dnešného preteku. Výstrelom z pištole odštartoval primátor Zdenko Čambal hlavnú kategóriu. Na trať dlhú 8895 metrov, vedúcej ku kostolu svätej Margity pri Kopčanoch a späť do cieľa na zámku, vybehlo 190 bežcov. Pretekársky dres už po štvrtýkrát obliekol senátor Českého parlamentu Stanislav Juránek. Organizátorský oblek aj tohto roku vymenil za pretekársky dres a maratónky dlhoročný organizátor veľkej ceny mesta Holíč Rudolf Roučka. Záverečné vyhlásenie výsledkov sa uskutočnilo v bastióne pri Zámockej vinárni. V absolútnom poradí súťaže mužov obsadil 5. priečku Andrej Psota z AŠK Skalica. Ako štvrtý sa umiestnil jeho oddielový kolega Ľubomír Rehuš. Tretie miesto vybojoval Dušan Tomčal z Lipova, cenu za druhé miesto si odniesol Rostislav Pukl z Uni Brno. Celkovým víťazom v absolútnom poradí sa stal s časom 29.59 Ľudek Durďák z Rohatca. V kategórii žien obsadila tretie miesto Erika Farkašová z AŠK Skalica, ako druhá sa umiestnila Lucie Juhaníková z Moravskej Slavie Brno. S dosiahnutým časom 34.08 sa víťazkou stala Irena Pospíšilová z AK Drnovice, ktorá tak obhájila minuloročné prvenstvo. V hlavnej kategórii prišlo súperiť aj 15 holíckych pretekárov. Zo žien bola najúspešnejšou Anna Cvečková z AK Junior. V kategórii do 35 rokov na trati 4,5 kilometra obsadila druhé miesto. Rovnaké umiestnenie dosiahli v kategórii nad 35 rokov Soňa Gorbatenková a v súťaži nad 45 rokov Mária Brenkusová. Dve prvenstvá vybojovali holíckí bežci v kategórii mužov. Jan Kocák na vyhlásení výsledkov síce stál až na druhej priečke, po oprave chybne spracovaných výsledkov sa však stal oficiálnym víťazom kategórie nad 70 rokov na skrátenej trati 4,5 kilometra. Ďalší Holíčan Rudolf Roučka obsadil tretie miesto. Prvenstvo v kategórii nad 60 rokov si vybojoval reprezentant AK Junior Jaroslav Topor. Pocity sú dobré na to, že som nebehal. Je to tento rok štvrtý pretek, tak som spokojný. Aká bola príprava? Príprava, no tak obden, nejaký klus, najviac 8 kilometrov. Ako vieme, tento pretek ste absolvovali po nedávnej operácii. Poznačilo to nejakú vašu výkonnosť? No áno, a dosť. Ten čas bol zrejme o niečo horší než minulý rok? Horší, áno. Horší, ale o 4 minúty myslím.
I napriek tomu ste ale odbehli až do cieľa celú 9-kilometrovú trať. Je to obdivový výkon samozrejme. Ako sa cítite? No už dobre. Nohy trochu boleli, ale dalo sa to vydržať. Organizátori vyhlásili a ocenili aj dvoch najúspešnejších bežcov Holíča. Mária Trujesát obsadila v kategórii žien tretie miesto. Jej oddielový kolega z AK Junior Ondrej Marenčík sa v celkovom poradí umiestnil na 7. priečke. Pri tejto príležitosti by som sa chcel poďakovať všetkým, ktorí pomáhali pri organizovaní 24. ročníka Veľkej ceny mesta Holíč, to znamená mestu Holíč za finančnú pomoc, organizačne správe mestského majetku Holíč, odboru školstva, odboru kultúry a kolegyňam z našej základnej školy a z centra voľného času. Dúfam, že v takejto podobnej zostave zorganizujeme aj ďalší jubilejný 25. ročník a predpokladám, že nám aspoň bude troška tak poprchať, aby to bolo ideálne pre pretekárov.